Vítajte pri okienkach jedinej internetovej relácii na slovenskom YouTube, ktorú moderuje chalan v Manchesterovom saku. To teraz na sebe nemám, som ho nezabudol, ale povedali sme si, že zmena je život, ani v minulom dieli som ho nemal. Takže, teraz vás troška poučím z estetiky. Slovo gíč pochádza z nemeckého kisch a jedná sa o kultúrny predmet, ktorý sa vydáva za špičkovú estetickú alebo umeleckú hodnotu, hoci ňou nie je. Prejavuje sa na ňom snaha tvorcov o predstavenie nadčasovej idyly, povrchových citov, snahu zapôsobiť za každú cenu, je falošný a precitlivelý. Nespochybňuje žiadne stereotypy ani archetypy, inak povedané gíč na nás útočí na naše primárne emócie. A teraz čítanie podľa Juraja Malíčka, popkultúrneho teoretika, z jeho knihy Vademekum popkultúry, čo on hovorí o gíči. Gíč. V popkultúre prázdny estetický pojem. Hromada slov, hromada slov, hromada slov. A toto je zaujímavé. Ak rešpektujeme tú estetickú, respektíve umenovednú definíciu gíča, ktorá tento pojem usúvzťažňuje s absenciou každého ďalšieho významu v predmetnom diele, za gíč aj v rámci popkultúry môžeme považovať také artefakty, ktoré možno zvýznamniť len prostredníctvom nadinterpretácie. Inak povedané, gíčom je napríklad fotka s mačiatkami. Jediný účel, ktorý táto fotka má, je, aby pôsobil na naše emócie, že mačiatka sú jej zlaté, žiadny ďalší význam nemajú. V popkultúre to môže znamenať, keď vidíme scénu, ako Arnold strieľa do ľudí. Žiadny ďalší iný význam to nemá, má to do nás nahnať adrenalín z toho, ako Arnold strieľa do ľudí. Inak povedané, ideme sa baviť o filme Batman vs. Superman a toto je strašne dlhý úvod, ale je dôležité, aby sme si povedali niečo o gíči predtým, než začneme. Toto sú okienka. Hlavnou témou týchto okienok nebude možno ani tak film samotný, ako to, čo sa s ním deje v poslednom období. Máme na jednej strane dosť negatívne recenzie a na druhej strane hromadu nadšených fanúšikov filmu. Ako je možné, že sa takéto niečo stalo? Pri Snyderovi je to úplne bežné, jeho filmy vždy zo začiatku sú negatívne hodnotené, lebo technicky zaté spĺňajú absolútnu definíciu gíču. Kritici, keď píšu kritiku alebo recenziu na nejaký film, neprihliadajú totiž len na to, či sa mi to páči alebo nie, ale prihliadajú na celú škálu vzťahov, ktoré ten film má. A to už či už predchádzajúcim filmom na rovnakú tému, k iným filmom v tom čase uvedeným v kinách, teda na mainstream, slipstream, perifériu, na to, kde sa ten film nachádza, alebo na celý filmový kánon, ktorý v minulosti bol. Inak povedané, Batman vs. Superman v ich očiach regulérne nemôže byť dobrým filmom, lebo k téme Superman ako metafora Ježiša neprináša nič nové, práve že ju ešte očividnejšie bije do tváre. Druhým účelom toho filmu sa zdá, podľa reklamnej kampane, má byť predstaviť svet DC univerza filmového pre diváka, ktorý nepozná komiksy pôvodné po vzore Avengerov, ale zároveň to urobiť úplne inak, ako to robí Marvel, aby sa štúdio Warner Bros. A DC štýlovo odlíšili od Marvelu. To sa však nedeje, lebo tento film je prepchatý narážkami, bočnými dejovými linkami a hromadou postav a tak sa stáva pre neznalého diváka zbytočne zmetočným. Teda nevie, o čo ide, vidí len pekné obrázky, to ako sa chlapici mlátia, ale pointa mu ako si uniká, lebo tam žiadna ďalšia nie je. Druhá vec, prečo kritici dávajú tento film extrémne dole, je jeho patetickosť, lebo tu máme superhrdinu, ktorý, aj keď nemusí sa obieka ako netopier, lebo miliardári dokážu svet zachraňovať inak, nielen ako netopieri, a máme tu druhého superhrdinu, ktorého slabosťou je kameň. A toto sa podáva smrteľne vážne, so smrteľne vážnymi teologickými myšlienkami na pozadí, a proste to vyznieva smiešne, pokiaľ fakt neviete, prečo to tak je. A keď ste kritik, ktorý sa na to díva zvonku, tak neviete, prečo to tak je, a patetickosť je tedy veľkým problémom, navyše pátos je také umelecké podvádzanie, je to ľahké dostávanie emócií z diváka pri najmenej snahe. Takže pátos je pre kritikov veľkým mínusom. Prečo vždy, keď natáčame okienka, niekto v pozadí niečo je? A vieš, že to tam je vždy počuť? Milo, keď som natáčal sám, to nebolo počuť. Pretože to je taký, no veď, a potom tam niečo tomu chýbalo. Je poslala babka, tu je vyberlová torta a toto je kolegyňa mi doniesla ochutnať. Tento jeden koláž mi vyberte a dajte na bok, ten mám rád. Pokiaľ mám byť úprimný, na tom filme som bol práve s Jurajom Maličkom, ktorý vedľa mňa zaspal, lebo ten pátos ho proste nechytal za srdce.
Mne osobne sa však film nesmierne páčil aj napriek tomuto všetkému, že som to tam videl, keďže som tiež vyštudovaný kritik, viac menej, lebo ide tu tú druhú stránku veci. Snyder totiž nikdy ani netočil filmy pre mainstreamového alebo bežného diváka, hoci sú vždy tak reklamované ako áčkové filmy. Oni nie sú mainstream, väčšinou keď si odmyslíme tú kampaň, výpravu i všetky prachy, čo do toho sú vložené, spadajú do B-čkovej kategórie. A sú to filmy pre veľmi úzke skupiny ľudí a prevažne pre komiksových nadšencov. Snyder je totiž vizuálny režisér, ktorý si dáva najviac záležať na obraze a emócii idúcej zo samotného obrazu, než z príbehu alebo čohokoľvek iného. Využíva totiž filmové médium ako to audiovizuálne, nie to literárne, čo v ňom je. A to audiovizuálne je na špičkovej kvalite a ja mám rád, keď sú filmy veľmi vizuálne. To znamená, že ja som sa... Toto bol jeden z dôvodov, prečo som sa ja nesmierne bavil a hltal som každý jeden záber, lebo čo sa týka kamery a hudby a výpravy a kostýmov a hereckých výkonov, to už sme všetci počuli, ten film je proste na veľmi vysokej úrovni. Pre koho je však určený, keďže je určený pre veľmi úzkú skupinu divákov? Je určený pre ľudí, ktorí okrem toho, že majú radi vizuálne filmy, sú fanúšikovia DC komiksov. Ja sa za fanúšika DC veľmi nepokladám, ale poznám tie najikonickejšie storyliny alebo väčšinu z nich. A to, o čo sa Snyder v tomto filme snaží, je najdôležitejšie momenty z tej histórie toho univerza preniesť na filmové plátno tak, aby uspokojil fanúšikov. Inak povedané, diváka, ktorý sa nevyzná, necháva vonku. Nie ste na Avengeroch, nejdeme vám nič predstavať, ak to nepoznáte, dočítajte si novely, my vám to tu ideme len ilustrovať. A presne to sa deje. To, kto bude nadšený z toho filmu, sú komiksoví fanúšikovia, ja som to sám videl tieto dni, keď som rozmýšľal nad tým, ako spraviť túto recenziu, keď som sledoval diskusie na webe. V komiksovej skupine väčšina ľudí na Facebooku alebo pri komiksových článkoch alebo na komiksových weboch, väčšina ľudí proste bola nadšená. Ako náhle som prišiel na web, ktorý sa nevenuje až tak komiksom alebo venuje sa niečom inšiemu, tak to nadšenie išlo rapidne dole. Nie, ja nemám rád také. Inak povedané, napríklad snové sekvencie vo filme nie sú len snovými sekvenciami, keď divákovi, ktorý proste nepozná tie komiksy, sa to môže zdať. V skutočnosti ide o foreshadowingy do budúcich dielov, zobrazovanie ďalších bočných línií, ktorých sa dočkáme neskôr, alebo nazeranie do alternatívnych realít do vesmíru, ktoré sú vlastne len obrázkami z iných kultových komiksov od DC. Takže ja, ktorý ako tak tie príbehy poznám a mám k nim nejaký vzťah, som sa extrémne bavil som sa na skvelej remeselnej stránke veci, lebo Snyder je proste zaťažený na estetiku obrazu, za jeho ťaživosť a význam. A tým pádom som odchádzal z kina maximálne spokojný, lebo som tá druhá strana, komu je určená. Pravdepodobne aj diváci, ktorí nejak hĺbší kontextom nebudú hľadať, budú fakt hľadať len tú remeselne zvládnutú filmovú prácu, budú z toho nadšení. Tak si to zhrnieme, lebo sa blížime ku koncu, ako pozerám na časovú líniu, už tam máme aj dosť vysoké čísla, takže si zhrnieme všetko. Teraz začneme mínusami. Mínusy filmy sú patetickosť, istá gíčovitosť, lebo pokiaľ nie ste fanúšikovia, tak ten film vám nedáva zmysel. Príliš sa to berie vážne a je tam príliš veľa narážok, príliš veľa bočných línií, takže film pôsobí zmetočne a chaoticky. Plusmi sú skvelá kamera, dokonalá hudba, kultové momenty DC nádherne ilustrované na veľkom plátne, skvelí herci a koketovanie s teológiou, čo je moja téma, ktorú ja mám hrozne rád. Tuto je to síce príliš očividné, ale dalo by sa o tom premýšľať, dalo by sa veľmi o tom hovoriť, takže ja to dávam do plusov. Takže aké bude hodnotenie? Ak nie ste fanúšik, tak sa to pohybuje okolo 45%, lebo ten film vám fakt veľa nepovie a bude pôsobiť extrémne smiešne. Ale ak patríte medzi fanúšikov, tak skvelých 90% a už sa neviem dočkať, kedy to budem pozerať znovu. Ja mám celkovo rád až na sovičky všetky Snyderové filmy. Lebo Snyder si natáča filmy podľa seba pre úzku skupinu ľudí a na mainstream je...